Keď sme na jar v Ženeve videli prvýkrát Prosit GT, tak sme konštatovali, že Kia vstupuje do vyššej ligy. A tak sme si povedali, o, sadnúť a ísť, čo to dá. No lenže to sa na normálnej ceste nedá. Preto sme využili príležitosť a zašli na letisko Sliač. Na uzavretej trati sme si spravili taký malý novinársky šampionát a najsilnejší sít riadne popreháňali. S nepatrným náskokom zvíťazil kolega Michal Karpat. Je dobre známe, že už niekoľko rokov sa pod nové modely značky Kia podpisuje šéf-dizajner Peter Schreier. Zdá sa, že Prosit druhej generácie v takomto športovom strihu je jeho majstrovským dielom a určite zaň pozbiera ďalšie ocenenia v dizajnerských súťažiach. Nielen vonkajšie tvary sú zaujímavé na tomto modeli. Rovnako dobre sa cítite aj v interiéri. Výborné športové sedadlá Recaro a mne osobne sa veľmi páči grafika. Tu napríklad vidíte nielen hodnoty krútiaceho momentu, ale aj tlak v turbe. Najvýkonnejší seat štartuje so zvláštnou 500-kusovou First Edition, ktorá sa časom môže stať zberateľskou raritou. Sloty na externé audio sú dnes už takmer samozrejmosťou, rovnako ako multifunkčný volant. Veľký displej v strede má dobrú grafiku. Sedadlá Recaro sme už spomínali, v zákrute perfektne podržia, neomínajú ani pri dlhšej jazde. Krátka radiaca páka nemá chybu. Sedadlá vzadu sú priestrané, ale nasadanie na ne je trochu zložitejšie. Batožinové oddelenie má o 65 litrov viac než Fabia. Časť z neho je skrytá pod podlahou kufra. Tu je ustajnené stádo 204 koní. Tieto disky sú poznávacím znamením First Edition. Nová verzia Prosit dostala jednoznačné tvary športového kupé. V porovnaní so základnou 5-dverovou modifikáciou je nižšia o 4 cm. Prepracované sú najmä diely zadnej časti, skupinové svetlá a dvere či nárazník. Všetky modely z First Edition majú rovnakú farbu, bielu perleť a zhodné doplnky. Prevodovky a podvozkové časti verzie GT navrhli pôvodne v korejskom vývojovom stredisku. Na našom kontinente však absolvovali náročné testy a postupne ich podľa výsledkov týchto skúšok doľaďovali. Výsledkom sú tuhšie nastavené tlmiče, zväčšený zadný stabilizátor, iné zavesenie predných kolies. Z toho vyplývajú zlepšené jazdné vlastnosti, ktoré dovoľujú užívať si maximálny výkon motora.